Takže dneska v rámci auditu si nás pozvala firma Helago urobiť revíziu takto unikátneho robotického zariadenia. Tak poďte s nami sa pozrieť, jak to celé dopadne. Vlastne celý ten robot sa rozkladá na 12 metroch, je to zhruba tento priestor. Má 6 výdajných miest, tých výdajných miest môže byť podľa priania zákazníka. Takže my sa snažíme zákazníkom dodať stroj podľa ich želania na mieru. Samozrejme musia byť dodržané všetky normy a bezpečnostné predpisy Slovenskej republiky, kvôli tomuto sa bude robiť táto revízia. Ušetrí miesto, ušetrí čas pri inventúrach, ktoré teda trvajú veľmi krátko. Takže pri tomto stroji zákazníkovi nehrozí, že by mu odišla expirácia. Skladové zásoby sú udržiavané v klimatizovaných podmienkach v ideálnom stave. Vlastne napríklad v tomto robote môže byť až nejakých 17 600 položiek a dĺžka tento konkrétny má vyše 12 metrov, maximálna dĺžka je 15 metrov a môžeme ísť od nejakých 3,5 metra cirka. Naskladňovať manuálnym spôsobom, čiže tu máme stolček so skenerom, naskenujeme QR kód, rozsvietí sa nám zelené svetlo, to znamená, že to zobralo, si to prijal, dáme k tejto závore, prerušíme svetelný senzor a on si ho zobere. Už čo je za závorou, je vlastne naskladnené, už to stroj eviduje. Funguje ešte automatický naskladňovací stroj. Tento EasyLoad vlastne ten funguje tak, že zoberete si krabicu alebo aj niekoľko krabíc týchto bedničiek s liekmi, vlastne sem ich vysypete a vlastne spustí sa zaskladnenie a stroj ide v samočinnom automatickom režime, on si to skenuje, načítava a ukladá automaticky do rovy. Pri revízii je dôležité skontrolovať kontrolu prechodových odporov, kontrolu silovej časti, tesnosti okruhov, kontrola čidla teploty, saní a výtlaku, overenie spojitosti obvodu ochranného pospájania, overenie ochrany pred poruchou samočinných odpojení, púška na dotykový a unikajúci prúd, únik z príložných častí priamy alternatívny, únik zo zariadenia priamy rozdielový alternatívny, flash test, skúška s výškovým napätím, skúška napätím, skúšku chodu, funkčné skúšky. Termokamerou skúmame, či teplota prepojov, plošných dosiek, mikročipov je v poriadku a že či nevykazuje nejakú abnormalitu. Po pár hodinách máme po revízii a musíme konštatovať, že firma Helago postavila ten stroj skutočne dobre, vyhovuje slovenským normám a vieme na to vydať kladnú revívnu správu. Takže bolo mi cťou pre vás robiť revíziu. Ďakujeme pekne. Tento stroj sme robili pre Dr. Max, ich najväčšiu prevádzku v Strednej Európe a sme radi teda, že to dopadlo kladne. A teda pokračujeme ďalej. Sledujte nás.